Bráško, vítam ťa pri 6. časti nášho podcastu, ktorý sa volá, že Bráško podcast, to asi vieš. Takisto vieš, že sa nachádzame opäť vo Final CD Premium Žiline, kde predávame Jaguary, Land Rovery a Volva. To bolo reklamné okienko, no a proti mne ako vždy Peťo Hlačík. Zdravím všetkých bráškov, ahoj Dano a som rád, že sa tu znova môžeme stretnúť už 6-krát. Presne tak. Dnes mám vymyslenú takú tému, na ktorú som prišiel de facto cez víkend, lebo neviem, či si všimol, ale v poslednom čase bežia v nedeľu reprízy Rýchlo a zbiesilo. A si to nevšimol, že? Priznám sa, že moc TV nepozerám, ale dal si mi aspoň tip. Dobre, ale bežia Rýchlo a zbesilo. No a tam si človek tak uvedomí pri tom všetkom, že ako stárne, alebo aký ten film už je v podstate taký vtipný, lebo pamätám si, keď sme to sledovali ako tínedžeri, proste každú časť sme zhltali, hlavne tú jednotku, dvojku. Ty si videl, verím, že tie filmy. Áno, neuveríš, ale videl a naozaj, presne ako hovoríš, že vtedy to bolo také niečo ako z iného sveta zrazu. Presne. Ono v podstate tie filmy odrážajú nejakú tú kultúru v tej Amerike, ktorá sa vtedy asi odohrávala, že fakt to bolo taká tá tuningová scéna, tie závody na štvrť míle. A ja keď sa teraz na tie filmy dívam, lebo pre mňa bola kultová jednotka, dvojka Tokyo Drift, to sa priznám, že som tu Tokyo Drift ani nechápal, ten drift vtedy, keď som bol mladší, že aký to má vlastne význam. Teraz, keď som starší, už asi chápem, o čom to bolo. Ale keď človek sa pozerá na ten film a aj ten slovenský dubbing, keď tam vidia, oni keď sa bavia o tých motoroch, o tom, akože to strašne vtipné. Samozrejme, nejaký ten progres urobilo aj tá kinematografia, asi aj my sme sa desi posunuli. Ale ty si pamätáš túto dobu nejako? Pamätám si túto dobu a pamätám si ju aj z toho titulu, že v podstate okrem filmovej produkcie povedzme sme mali aj počítačové hry. No jasné. Need for Speed, to si asi tiež zažil tú éru. Keď ja som fanúšik takých tých starších Need for Speed, takých tých super aut, ale keď prišiel Underground, myslím, že Underground jednotka, no. Tak tiež ma to časom tak úplne namotalo, sa dá povedať, že po večeroch som nič iné nerobil, len tunoval tie auta v tej hre. Presne, to sa priznám aj ja, že mňa viacej bavilo tie auta tuningovať, hej, alebo upravovať, ako hrať tú hru, hej. To si doteraz pamätám, že tam bol Peugeot 206 a tie Hyundai, Hondy, Acury a keď si tam dával tie šialené polepy, podsvietenia, všetci sme snívali, že keby sme také auto mali v skutočnosti, aká by to bola bomba. A Underground 2 si hrával? Áno, taktiež to bolo pokračovanie série a taktiež ma bavilo s týmito, povedzme, papierovo slabšími autami porážať tie kvázi silné autá. Ty si mal nejaké tuningové auto? Alebo inak sa spýtam, nejaké auto, ktoré bolo nejako upravené? Nie. Ja sa priznám, že aj keď som potom tak trošku túžil, alebo nad tým premýšľal, ale možno aj ten Need for Speed bol príklad toho, že ten tuning sa dá v tom nejakom layouteri, alebo ako to nazvať, aj krásne pokaziť, lebo niekedy tam vypadol krásny bizar z toho, tak povediac, na takéto auta si potom reálne vydal na ulici, tak to bolo také, že som začal o tom tuningu tak trošku aj polemizovať, že či áno, alebo nie. Počúvaj, ja keď som prišiel, to som už chodil asi ešte na Gimpel alebo na výšku, bol som v Taliansku na Jablkách cez leto, zarobil som nejaké peniaze a kúpil som si Hyundai Coupe, inak on bol aj v Underground 2, ono sa to vnieslo, malo to označenie Tiburon, sa mi zdá. V Amerike to tak volajú, áno. Tak presne som mal také auto, ale netuningoval som ho, lebo neostali na to peniaze. Bol som rád, že mám na benzín. Hej. Akurát mal som tam potom upravené, že kúpil som z Mitsubishi Evo 7, také BB-sikované, tá rozteč pasovala na ten Hyundai. To si pamätám, že to som tam mal a kúpil som vtedy, to bežalo také 2-din Pioneer rádio s takou obrazovkou, aj navigáciu, to, že vraj málo, tá nikdy nefungovala, tak viem, že to som tam ešte mal, ale to boli moje tuningové časy. Ale z tej 2-litrovej atmosféry 136 koňovej či 139 koňovej si moc to nevytiahol. Sedivé a vlastne, keď si mi teraz pripomenul to rádio, tak to bol taký naozaj aj efektný tuning, aj že ti to lepšie hralo ako tie nakedy stávané rádia v tých autách, tak to sa priznám. Pamätáš si tú šialenú dobu, keď prišli borci na tuning, zrazu otvorili kufor a tamto nadrbané tými reproduktormi, ako to bolo fakt šialené. Ale to inak to bolo aj v tom filme Rýchlo a zbiesilo, akože to bola tá doba. Akurát my sme nemali tie nitra, čo tam všetci dávali. Áno. A treba povedať, že mňa na takýchto stretnutiach fascinovalo, že naozaj aj kvázi obyčajné auto sa dá spraviť veľmi zaujímavo a taktiež ho môžeš auto, ktoré má potenciál na tuning, tak môžeš ho zase veľmi ľahko pokaziť. Čiže mňa vždy fascinovalo, ako bol niekto schopný nadrbať hromadu peňazí do niečoho, výsledok bol otrasný a tak áno, ako ten tuning je asi fakt taký, že asi 100 ľudí 100 chutí, ale pamätáš si, keď sa v Hričove na letisku robili tuning zrazy? Pamätám si aj túto éru. To bolo šialené, spätne. Ja mám ešte nejaké fotky doma. A zrovna pri tom filme, keď to v nedeľu bolo, tak som si to nejako vyhľadal spätne, že ono to zase není tak dávno, hej, ale vidíme, kde sa to celé ubralo. No a
preto by sme si mohli dnes, alebo sa porozprávať aj o nejakých tých tuningových firmách, alebo o nejakom tom tuningu všeobecne. Ja si pamätám, že tu v Žiline bolo pár ľudí, ktorí mali upravené tie Mitsubishi Eclipse, alebo jak sa to volalo to auto, a taká tá doba, že hrali sme sa na rýchlo a zbiesilo. Aj podsvietenie bolo, ale akorát som sa o tom minule rozprával s chalanmi, že čím som starší, tak tým ti poviem, že napríklad ja si viem predstaviť, keby som mal nejaké japonské auto, tak napríklad mne to podsvietenie k tým japonským autom naozaj ide. Fakt, že sledujem stránku, volá sa to, že speedhunters.com a oni tam, hlavne keď vidíš tie fotky z toho Tokia, Japonska, to, že tie ich upravené auta, oni jazdia väčšinou len v noci, lebo však cez deň by asi tam stali v zápche, ale keď to vidíš, aké to je podsvietené, ako to je rozšírené, tak ono to niečo do seba má. Sedí vec a toto je zaujímavý taký stred svetov. Podľa mňa tí Japonci sú niekde inde, aj keď sa bavíme o tom fabrickom tuningu. Zober si taký príklad Honda Civic Type R, ktorá má naozaj šialené krídla. To veľa mnohých známych už tejto vere hovorí, že kolotočarina, že na to sedí, ale proste oni akoby inak rozmýšľajú. Tým japonským autom to ide. Áno. Aj keď si pozrieš Nissan 350Z alebo 370Z, čak oni už majú tiež Nismo ako takého nejakého toho fabrického úpravcu, ale keď si pozrieš tie šialené bodykity na tie auta, tak v podstate tým japonským autám to fakt pasuje. Tam treba povedať, že na tom naozaj vyrastol celý aftermarketový trh, že takéto komponenty sú dostupné na všetky. A ono na konci dňa kruh sa uzatvoril aj v tom rýchlo a zbiesilo, však tam boli gro japonské auta. Boli tam Hondy, Mitsubishi, tie Nissany, potom už neskôr tie GTR-ka a o tom, že asi fakt najlepšie auto na ten tuning, zase zhodneme, že asi japonské. Súhlasím s tebou, že keby som do niečoho chcel, že naozaj máš tam perspektívu, široký výber doplnkov, ktoré ti pasujú, nemusíš byť tak úplne ty kreatívny a niekde sa hrať dielni, niečo zvárať a podobne, takže asi áno, súhlasím. Ja som si urobil taký krátky rešerš, mám to tu aj na papieri, aby som na to nezabudol, o nejakých tuningových firiem v Európe, ktorých v podstate asi sme všetci poznali a všetci asi aj poznáme. Asi není tajomstvo, že gro ich pochádza z Nemecka, hej, lebo však oni všetci vyrastli v Nemecku. A najväčší paradox je to, že keď som si pozrel, že Brabus, Startech, Lorinzer, Carlson alebo AMG, tak sú to väčšinou nemecké tuningové firmy a všetky vyrastli na Mercedese. To bolo zaujímavé. Že proste všetky boli nejako späté s Mercedesom a myslím si, že by sme sa mohli pozrieť na prvú a to je asi Brabus, lebo v podstate to AMG už je skôr taká nejaká fabrická úpravovňa, nazvime to, ale ten Brabus ešte stále je v tom svete taký vyslovene, že tuningová firma. A zaujímavé bolo to, že ja keď som sa o tom Brabuse niečo dočítal, takže oni vznikli v roku 1977 v západnom Berlíne a založil ho, neviem, či to správne vyslovím, Bodo Buschmann, alebo Buschmann. A on tú firmu chcel založiť sám, akurát, že vtedy bol v Nemecku zákon, že museli založiť dvaja, tak zobral tam druhého borca, Klausa Bragmana, a ten mu len pomohol firmu založiť a následne mu celý podiel odpredal za nejakých 100 mariek. Takže zaujímavé. Ale aspoň vieme, ako vznikol ten názov Brabus teraz už. Presne tak, je to z tých dvoch mien. A na Brabuse je za mňa zaujímavé aj to, že nejakým spôsobom toto nevadí ani Mercedesu, že má takéhoto, nazvime to úpravcu, dvorného úpravcu si myslím, že, lebo Brabus prevažne, neviem, či robia iné značky, ale naozaj ten Mercedes je pojem v Brabuse. Vyrastol na Mercedese, robil ešte Smart, oni samozrejme upravujú aj jachty a XY ďalších vecí. Teraz ponovom v podstate upravujú aj Range Rover, upravujú aj Porsche, takže v podstate tá úprava tam je, aj keď, neviem, či si pamätáš taký ten tuning z tých roku 2000-2002, akože to bol skôr taký tuzing, keď si sa na to pozrel, všelijaké iba také prílepky, podnárazníky, krídla a blbosti, teraz to už má takú aj hlavu aj petu, aspoň podľa mňa. Hej, ono sa to celé tiež nejakým spôsobom podľa mňa učesalo, že takedy to bola naozaj taká tá divočina, tak trošku až do toho japonského štýlu, ale dneska v tom dizajne všeobecne v tých autách, okrem teda aerodynamiky, trošku aj ten minimalizmus panuje a mňa fascinuje, že ako to automobilky vedia premietnúť práve aj do týchto, nazvime to, športových úprav. Či sú originálne, alebo potom, Brabus je trošku extrémny, samozrejme, tam máš rôzne prieduchy, výduchy a tak ďalej, ale... Tak, aj keď už v poslednej dobe sa mi páči, že na tých tuningových firmách, že oni sa snažia tie diely robiť naozaj funkčné. Že už to nie je o tom, že túto prilepím, túto dolepím a túto to desi zarovnám, že fakt gro tých úprav už vyzerá byť funkčných, ale keď sme boli pri tom Brabuse, tak oni napríklad upravovali aj Sprinter a dokonca upravili aj Unimog. Ak vieš, ako vyzerá Unimog, to pracovné auto, tak Brabus upravil aj Unimog. To som si musel na Google dohľadať, že to je naozaj pravda, ale robili Unimog, neviem, jak sa to volalo, nejako 500 Brabus. Šialené. Aby sme ten Brabus nejako uzatvorili, lebo však v podstate tie informácie, ktoré sa mi nejako podarilo zozbierať, zase ich tam je samozrejme veľa, ale bol som prekvapený, koľko majú zamestnancov, že 450 kmeňových zamestnancov v Nemecku a cez 2,5 tisíc vo svete. Čo akože slušné na takú firmičku.
No a ako funguje Brabus? Ty si priamo ideš konfigurovať auto k ním, alebo si kúpiš Mercedes, alebo teda niečo iné a dovezieš to do Brabusu? Vieš, alebo Vieš čo, my nevieš? keď sme to robili a sme to upravovali, tak v podstate v Žiline, ešte keď som pracoval pre Mercedes, tak tam sme mali, samozrejme robili tie Ačka, také tie menšie modely, tak to si kúpil normálne iba kit na to, ktorý ti prišiel a si to tam ponaliepal, poupravoval a oni tam robili aj zvýšenie výkonu, napríklad aj pri 45-kách a AMGčkách, v podstate sa to robilo kvázi na servise u teba, hej, ale potom tie väčšie modely alebo tie drahšie modely, tak tie sa aspoň kedysi robili tak, že si to auto normálne objednal, následne sa odosielalo na Brabus a v Brabuse sa tie veci upravovali. Aj keď paradoxne, a teraz asi najviac je tých upravených tých G-čok, hej, a to sa všetko vlastne robí tiež na tých servisoch, lebo v podstate je to taká robota, že čo si dolakuješ do farby, je to väčšinou z karbónu, už teraz po novom a sa to tam fakt len lepí a aby to vyzeralo na oko. No vidíš, zaujímavé. Ja som si myslel, že každé auto reálne ide do tej fabriky, do toho Berlína na linku, ale ono to takto funguje vlastne aj svoje pomocne, keď to takto nazveme. Tak, ono potom závisí aj rozsah tej úpravy, lebo keď mal Brabus tie modely Rocket, hej, 850, 900, kde sa fakt už upravoval aj motor, tak to už sa napríklad robilo priamo u nich. Už keď si dával komplet zmenu interiéru, obšívanie a neviem, vyšívanie nejakých lôg a takýchto vecí, tak to už v podstate sa robilo tam vo firme. Ale tieto menšie úpravy, čo vidíš aj na stránke, ktoré si už robí, to sa robilo vždy v podstate tu u nás na servise. No vidíš, tak som sa dozvedel niečo nové. No a zaujímavosťou je, čo som nevedel ja, že oni majú dcerskú spoločnosť Startech, dobre som to vyslovil, Startech, čo je tiež ďalšia nemecká tuningová firma, patrí pod Brabus, dokonca aj sídlo majú tam, kde Brabus a oni sa špecializujú na anglické auta, ako Jaguar, Land Rover, Bentley a to som tiež nevedel, že sú nejakých 15 rokov na trhu, ale keď si pozrieš ten Startech, tak tam v podstate to je o tom, že ako bol Brabus kedysi taký, že vieš, prilepím a nalepím a doplním, tak a teraz sa už posunul niekde, že to naozaj je dizajnové, aby som povedal takú, že okula hodiace, tak tento Startech na tie anglické auta, to je stále akože taký celkom hardcore. Stará škola, hej. Pozeral som si to schválne aj, aké robia úpravy na naše vozidlá, či Range Rover alebo Land Rover a poviem ti, že teda je to subjektívne zase, ale pre mňa akože nič oku lahodiace. Presne, toto je strašná sila tej subjektivity. Na druhú stranu máš výhodu, že má stále niečo, tak povediať, originálne, ktoré teoreticky je jediné na svete. Hej, tak, len keď to chceš predať, tak mám taký pocit, že to nikto neocení. A ešte teda, keď si to robíš doma, tak nezabúdaj na problém z STK. Áno, a presne tak. Ale vidíš, dobrý point, lebo ono v podstate teraz veľa tých úpravcov to robí tak, že v podstate to spĺňa všetko to, čo spĺňať má. Takže to aj v Nemecku prejde cez tie ich TUV centra, neviem cez čo. Takže keď si to vlastne ty kúpiš, tak to máš licencované. Homologizácia. A presne tak, je tam aj tá homologizácia, takže v podstate ten diel vieš bez problémov použiť. Pozrel som ešte firmu Lorinser, neviem, či si ju pamätáš. Priznám sa, Lorinser, niečo mi to len tak matne hovorí, ale... Tak, to je firma, ktorá vznikla v roku 1935. V podstate tiež vznikla na Mercedese, lebo oni v podstate získali kedysi akože takú možnosť predávať vozidlá Mercedes-Benz a v podstate ich aj servisovať. A oni teda robia väčšinou len Mercedesy, aj keď tá firma úplne pekne vidíš na tých tuningových spoločnostiach, že ktoré vyrastli a ktoré idú dole, hore ide len AMG a Brabus, všetko ostatné viac menej upadá. A ten Lorinser ako vyrastol na Mercedese, tak v podstate upravuje MG, ale už tie čínske MG, aby som bol, upravujú Toyoty. A tie web stránky sú také urobené, že vidíš tam aj tie ich úpravy a tieto veci. A mňa by fakt zaujímalo, že koľko vôbec tie diely stoja, lebo na konci dňa tam nemáš nikde cenník. A ako to vlastne celé aj vyznie v tom reále, že či to je vôbec ešte dostupné. A aby som to možno celé uzatvoril, tak to bola firma Carlson, tak tá zbankrotovala. Ak ti to niečo hovorilo, tak to bola tiež firma, ktorá zbankrotovala, ak sa nemýlim, v týchto dňoch, v týchto mesiacoch naposledy, to Nemci vlastne to predali nejakým korejským firmám a tí Korejci to nejako nedotiahli, oni upravovali Hyundai, potom ešte akože bol tuning firma Carlson pre Hyundai i30N a tieto autá a zabalili to tento rok. No a potom je samozrejme AMG, hej, no a o AMG asi ani netreba moc rozprávať, to všetci poznáme a to už v podstate dcerská spoločnosť Daimleru, alebo ako sa vlastne oni teraz nazývajú. Ja už by som to nazval divízia pod Mercedesom, ale už keď sme pri takýchto možno neúplne radostných príbehoch, možno už naozaj tá doba tomu tuningu až tak nepraje, a to z viacerých hľadisk, ale spomneme aj konkurenciu z Mníchova, tam určite poznáš Alpinu, ktorá podľa toho sloganu, myslím, že to znie nejak tak, že robíme dobré auta ešte lepšími.
a tiež boli v problémoch finančných a myslím, že už ich teraz vlastní BMW, čo predtým bolo nemysliteľné. Áno, o tom som čítal, že v podstate ich BMW vlastní, ale BMW z tej Alpiny urobí, ak som to ja správne pochopil, ako takú luxusnú divíziu, takže oni s tými úpravami, ako takými, čo sme ako poznali tie Alpiny, oni mali také tie označenie D3 a B3 a takto, hej, tak oni v podstate sa z nich stane nejaká divízia nejakého luxusného prevedenia a že majú vyplňať priestor medzi štandardnou sedmičkou a Rollsom. Že tam by sa desi mala vidieť Alpina. No. Na konci dňa chce na tom BMW zase zarobiť, čo je asi logické. Takže... Samozrejme, ale pekne si povedal aj že tá doba tomu tuningu asi nepraje, lebo veľa tých výrobcov aj tých továrenských úprav už vychádza tak, že oni vlastne v podstate berú robotu tým tuningovým firmám, hej? A tým, že tá doba jaká je, že tu iba fakt niečo nalepím, dolepím, prilepím a tvárim sa, že to je krajšie, tak v podstate to už asi tomu nepraje. A veľa takýchto tých tuningových firm, ako napríklad Brabus alebo AMG, tak oni to fakt tie diely vyvíjajú aj v tých veterných tuneloch kvôli tej aerodynamike, pritlaku, takže už to samozrejme nejaký zmysel má, aj keď na druhú stranu treba povedať, že každá sranda niečo stojí, hej, a zase je to o tom, že či sa chceš odlišiť, no. A ja by som povedal, že ono na ten hype okolo tuningu naskočili po tom roku povedzme 2000 a neskôr aj samotné automobilky, keďže teraz už máš naozaj skoro pri každej značke nejaké RS Line, Sportline a niečo podobné a to takedy nebolo úplne pravidlo. Dneska naozaj napríklad aj ten Hyundai si vieš kúpiť v N-Line, čiže vyzerá to ako N-ko, ale nie je to N-ko. Každé pomaly prvé BMWčko, ktoré vidíš na ulici, je de facto M-Sport paket. Áno, to isté Mercedes, skoro každý si to konfiguruje, už za AMG paketom je prirodzene jedno, aký je tam motor. Čiže trošku možno zobrali prácu aj týmto firmám, aj samotné automobilky, ktoré vycítili už taký ten fabrický spôsob tuningu. No, povedal by som, že trošku viac, áno. Lebo tí díleri, respektíve tie fabriky veľmi rýchlo pochopili, že tá to je cesta. Áno. A máš pravdu, akože BMW to malo M-Performance, hej, Mercedes to mal kedysi AMG Line, v podstate bolo C-čko najsilnejšie, vtedy to bola, ak sa nemýlim, 300 benzín a potom bola 63. Takže oni vyrobili, vtedy sa to volalo C450 AMG Sport, neskôr to premenovali na C43 a Audi to malo S-Line. S-Line aj RS-Line, myslím, že. A potom bola RS-Line, áno. Ale keď sme boli pri tom Hyundai, tak akože ja ti poviem úprimne, že ja v poslednej dobe vnímam ten Hyundai, ich tú N-divíziu a teraz čo predstavili aj ten elektrický, to tak, akože to auto vyzerá fakt dobre. Tam, ak sa nemýlim, oni aj pobrali nejakých dizajnerov aj z vývoja, aj z toho z BMW ľudí. Áno. A akože tie Hyundai, tie auta a celkovo tie N-kové, keď urobia, tak fakt to je, dobre to vyzerá, dobre to jazdí, je to dobre spracované a mne to je akože také, a nehovorím, ja by som si asi nekúpil, budem úprimný, ale akože fakt to dobre vyzerá to auto. Fakt klobúk dole pred celou touto robotou. A oni ešte aj rally jazdia, ak sa nemýlim. Áno. Jazdia VRC s i20, myslím, prestávanou a správne si podotkol, že oni naozaj zobrali celý ten tím okolo Alberta Birmana, ktorý ladil M-kové BMWčka dlhé roky a práve na jeho prácu vznikli prvé NK, ale teda spalovaky. Už tieto elektrické vznikajú možno po vlastnej osi, ale ako si povedal, myslím si, že to auto bude dobré z toho titulu, že jazdil som kvázi bratranca Q EV6 GT, čo má tiež 585 koní, dá sa tam zapnúť drift mod, proste, že ti ide len zadná náprava, no proste šialené auto. Áno. A to Hyundai má byť ešte niekde ďalej, to Ioniq N, takže... Dobre, ale aby sme nerozprávali len o Hyundai, o korejských značkách, treba spomenúť aj Toyotu. A tu ich divíziu GR, dobre hovorím? Gazoo Racing. Hej. A ten šialený Yaris, čo mali, hej. A urobili aj Corollu, neviem, či si ju videl. Ale nie na Slovensku. Nie na Slovensku. Respektíve v Európe, áno. Pozeral som to pre tú srandu na bazároch, na Mobile.de a tadiaľ po zahraničí. Auta sa predávajú za 80 až 90 tisíc, tie Corolly GR. Áno. To má vzadu také 3 výfuky. A 3, že? V strede. Teraz si ma zaskočil, či má Corolla. Môže byť. Má sa mi zdá 3. Viem, že som si všimol, že to ma tam hneď zaujalo. A oni odvádzajú tiež super robotu. Čiže tým by som možno povedal akurát toľko, že na to, kde to proste tí zelení kméri to slovo ekológiu znásilňujú pár rokov a kde celý ten automobilizmus v podstate ide, tak sú výrobcovia, ktorí fakt vedia vyrobiť super auta, hej? A to je určite ten Hyundai i30 N, lebo to auto bolo, ja neviem koľko stojí teraz, ale to auto bolo okolo 30-35 tisíc eur s daňou. Áno. A to auto je skvelé, hej? Bola tam Toyota GR, ten Yaris, s tým trojvalcom, kde si vedel nastaviť ten
o rozloženie pohon tej štvorkolky a tieto veci. Presne. To bol v podstate ako homologizačný špeciál, ak sa nemýlim. Áno. Čiže teraz mi ešte pripomenie nejakú takú automobilku, ktorá ešte niečo takéto šialené vyrába. Hej, keď vynecháme tých veľkých hráčov, lebo akože Mercedes spomenúť nemôžeme, ten s tými štvorvalcami to ťaha tak do kytek. Hej. Neviem, či si počul, že BMW 1. novembra vyrobilo posledný 8-valec s názvom Made in Germany. Preletelo to médiami, áno, áno. Takže v podstate v Nemecku sa už nebudú vyrábať motory, tí idú na elektriku, lebo že to budú vyrábať Magna Steyr v Rakúsku menšie motory a väčšie v Anglicku. Audi, oni tu 2,5-5 valec už nerobia, že? Do RS3 sa ešte dá dať tento motor, myslím, že aj niekde inde, ale žije tento motor práve vďaka povedzme RS3, hlavne teraz ten headliner. Áno. Ale dokedy, ťažko povedať. Mimochodom to Audi, ono teraz sa došuška okolo aj toho ich vstupu do Formuly 1, sa to celé prehodnocuje, možno to padne, čiže zase tam sa vymenilo vedenie. Ťažko povedať, aký si bude hľadať teraz smer aj Audi, ktoré R8 si zober taktiež auto, ktoré skončilo a ktoré si myslím, že na tú dobu a v tom, čo prišlo, to bolo proste super auto z Nemecka, de facto s logami Audi, veľmi dobré auto, hej. Vieš, ale to je ten paradox tejto doby, že tí hráči, ktorí určovali trendy stáročia tu, tak tí proste v podstate pod natlakom toho všetkého to ide si do úzadia a prichádzajú sem fakt hráči z Kórey, z Japonska, ktorí nám ukazujú, že tie auta ešte urobiť vedia, ako je fakt tá spomínaná Toyota alebo ten Hyundai, ja nechcem teraz nikoho ukriúdiť, ale akože v tomto segmente takýchto aut má asi ešte nič. Nissan robí niečo také? Ty keď si ma vlastne teraz si sa ma spýtal, že či ešte niečo také je, tak skôr tí firmy zomierajú. Nissan mal to Nismo. A kedy sa dal kúpiť u nás aj Juke Nismo, hej, čo bolo tiež šialené. Ale to bolo len také, čo malo 200 konia, bol to taký bodykit kvázi také. V podstate áno, ale taký nejaký dotyk tej divízie tam bol, ale dneska nič také Nissan ponuke nemá, de facto Mazda takisto nemá MPS-ku divíziu. Mazda MPS-ku, presne, no. Čo tam máme? Subaru STIčko v Európe, de facto si nekúpiš. Áno, Mitsubishi Deto. Áno, Mitsubishi. Už takmer si skoro žiadne Made in Japan nekúpiš u nás. Honda ešte teda ten Type R majú. Presne, Honda si zachovala ako jediný promo model Type R, ktorý je spalovák, ale ide to na úkor toho, že je to exkluzívna vec v podstate a ostatné auta sú hybridy, čiže sa to nejako kompenzuje, aby im to vyšlo. A je problém si to auto reálne kúpiť alebo sa k nemu dostať. A potom sú športiaky ako v podstate u nás napríklad Jaguar F-Type a tieto autá Jaguar F-Pace SVR, len samozrejme to už je hranica 100-150 tisíc. Čiže pokiaľ sa budeme o tej hranici nižšej, tak v podstate sa len tieto dve značky. V podstate áno a poviem ti tak, že Hyundai už de facto i30 sa nedá objednať. N-ková? Už končí to auto. Akože končí, že normálne? Výroba Eniek možno sa ešte vráti nejakej sérii budúci rok, ale dneska ho neobjednáš to auto. A ďalšia generácia určite nebude. Možno malá i20 prežije s tým menším motorom v nejakej podobe s hybridom, ale spalovacie N-ko od i30 už určite nebude. Čiže to už budú len elektrické auta? Možno nejaká forma hybridu a myslím si, že to skončí ako pri kone, že tam možno už to N-ko nebude pri i30. A ako kedysi hovoril Jeremy Clarkson, že touto bombou by sme mohli dnes aj skončiť. Bolo to veľmi zaujímavé a zase nám to rýchlo zbehlo. Presne tak. Ďakujeme, že ste to počúvali a verím, že aj pozerali nakoniec. Ak by ste mali nejaké otázky, dopyty, píšte, komentujte, lajkujte. To je asi všetko. Ahoj. Dovidenia.